Mesto Žarnovica pozýva všetky slečny, ženy, dámy v sobotu 11. marca na už tretí ročník podujatia, ktoré je venované práve ženám, a to podujatia s názvom Dámska jazda. Od 12. hodiny sa budete môcť tešiť na program, ktorý je pripravený pre vás v kultúrnom dome. Stretneme sa s odborníčkami na kozmetiku, líčenie, vlasový styling alebo nechtový dizajn. Oddychnúť si budete môcť aj pod rukami skúsenej masérky. Formou osobných konzultácií sa môžete poradiť s odborníčkami na zdravý životný štýl, cvičenie, financie a tiež sa stretnete, môžete teda stretnúť s Alicou Hrnčiríkovou, osobnou a tímovou kaučkou, ktorá vám môže poskytnúť cenné rady a informácie, ako napríklad získať viac životnej energie, zvýšiť kvalitu svojich vzťahov a podobne. Šikovné ruky niektorých z vás nám ukážu výrobu praktických, ale aj dekoračných predmetov, čiže tak potešíme aj milovníčky kreatívnej tvorby. A na záver tohto príjemného dňa sa môžeme všetci stretnúť o 17.30 v kine na komédii Milenci tých druhých. Ako to už býva, on a ona sa jedného dňa náhodne stretnú a toto stretnutie zmení navždy celé ich životy. Ešte by som vás chcela pozvať za oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a divadelný súbor pri pekárni v nedeľu 19. marca o 16. hodine do kultúrneho domu na premiéru rozprávky Zlatá priatka. Vstupné je 2 eurá. Predpredaj vstupeniek je v Mestskej knižnici od pondelka 13. marca alebo v deň predstavenia od 15. hodiny v kultúrnom dome vo vestibule. Vstupenky si môžete taktiež rezervovať na telefónnom čísle 045 321 24 20. Tešíme sa na vás. V Základnej umeleckej škole tu v Žarnovici chystáme na budúci týždeň ďalší z interných koncertov, ktorý sa bude konať vo štvrtok 16.3. a to o 16.00 v koncertnej sieni Základnej umeleckej školy tu v Žarnovici. Ďalej by som spomenul takú ďalšiu akciu, čo bude až na konci mesiaca, teda 31.3. a to je vlastne akcia v spolupráci s mestom Žarnovica. Je to druhý ročník celoslovenskej súťaže školských kapiel základných umeleckých škôl. No a o ňom vám viacej porozpráva v ďalšej relácii môj kolega Dalibor Zmoraj, ktorý je vlastne autorom tejto súťaže aj organizátorom celej súťaže. V mesiaci marci sa budeme venovať vedomostným olympiádam a súťažiam zaujímavej umeleckej činnosti. 14. a 15. marca organizujeme okresné kolo v Pythagoriády. 14. marca to bude pre žiakov 3. až 5. ročníkov, 15. marca to bude pre žiakov 6. až 8. ročníkov. Okresné kolo sa uskutoční v základnej škole v Žarnovici, v školskej jedálni. A hneď na to 16. marca uskutočníme okresné kolo fyzikálnej olympiády pre žiakov 7., 8. a 9. ročníkov, teda v kategórii E a F. Ďakujem vám za pozornosť. Mesto Žarnovica každoročne podporuje realizáciu všeobecne prospešných projektov alebo všeobecne prospešných služieb, prípadne podporuje aj podnikateľov pôsobiacich na území mesta, a to formou poskytovania dotácií z rozpočtu mesta. Aj v rozpočte na rok 2017 má mesto Žarnovica schválených viac ako 85 000 eur na tento účel. V zmysle platného VZDM bolo do konca roka 2016 podaných 23 žiadostí o poskytnutie dotácie z rozpočtu mesta. Tieto dotácie boli následne posúdené v zmysle platného VZDM ohľadne alebo z hľadiska úplnosti a takisto oprávnenosti. Následne po posúdení boli žiadosti dané na prerokovanie miestne príslušným komisiám. Komisie tieto žiadosti prerokovali a navrhli odporúčanú výšku poskytnutia dotácie. Po posúdení prešli tieto dotácie na posúdenie pánovi primátorovi, ktorý rozhodne, má konečné rozhodnutie alebo prijíma o poskytnutí dotácie a takisto o výške tejto dotácie. Následne budú vyrozumení žiadatelia dotácií a oslovení k podpisu zmluvy o poskytnutí dotácie z rozpočtu mesta Žarnovica.
A my ešte oznamujeme obyvateľom mesta Žarnovica, že na 8. a 9. marca je naplánovaný zber triedeného odpadu. 8. marca to bude vo Veľkej a 9. v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a na verejných priestranstvách sa vykonáva dvakrát mesačne podľa potreby. V tento mesiac, konkrétne 25. marca, je naplánovaný aj zvoz nebezpečného odpadu. A taktiež 31. marca až 3. apríla zber objemného odpadu, a to v okrajových častiach Žarnovice, v časti Lukavica, Reviské Podzámčie a Žarnovická Huta. Zber objemného odpadu v samotnej Žarnovici je naplánovaný až na mesiac apríl, a to od 7. do 10. apríla.